Stredná odborná škola drevárska a stavebná Krasno nad Kysucou sa zapojila do grantového programu Mladí vedci nadácie Allianz v spolupráci s nadáciou Pontis pod názvom Spoznaj rieku Kysucu. Projekt bude realizovaný formou rovesníckeho vzdelávania našimi žiakmi, je určený pre žiakov 8. a 9. ročníka vybraných základných škôl so zameraním na základné fyzikálno-chemické ukazovatele kvality vody v rieke Kysuca. V teoretickej časti žiaci základných škôl získajú informácie o vode, brehových porastoch a možnostiach stanovenia kvality vody v rieke. V praktickej časti žiaci vykonajú monitoring flóry, monitoring makroskopických bezstavovcov, odoberú vzorku vody, opíšu miesto odberu priamo pri rieke a v odbornej učebnici chémie vykonajú základný fyzikálno-chemický rozbor vody. Takže invazné rastliny sú to nepôvodné druhy, teda to znamená, že prišli z iných krajín, napríklad z Himalají, ale väčšinou aj zo Severnej Ameriky, sú teda rozšírené a oni tie pôvodné druhy, ktoré sa tu pôvodne vyskytujú, oni ich vytlačili, pretože oni sú prispôsobené na rôzne extrémne podmienky a oni zabránili tým pôvodným druhom, napríklad nejakým rastlinkám lučným napríklad, im zabránili napríklad tým ich pôvodným podmienkam, na ktoré boli pôvodne zvyknuté, napríklad, že k tomu, aby mali svetlo napríklad, alebo im odoberú živiny a tieto invazné rastliny sa veľmi rýchlo šíria nekontrolovateľne a preto je dôležité ich odstraňovať. A buď ak máme tieto invazné rastliny na svojom pozemku, tak je ich treba odstrániť za vlastné náklady, ale väčšinou sa otázkou invazných rastlín zaoberajú napríklad ochranári, napríklad u nás správa Chákov Kysuce, ktorí sa snažia tieto invazné rastliny, či už napríklad nejakými chemikáliami, alebo tie súkvete odrežú. V záverečnej fáze zhodnotia kvalitu vody, posúdia zdroje možného znečistenia, možnosť nápravy zisteného stavu, čím získajú komplexnejší pohľad na rieku. Žiaci základných škôl neobľúbujú prírodovedné predmety, medzi ktoré patrí i chémia. Zdá sa im teoretická, plná vzorcov a málo prepojená s bežným životom. Z toho vyplýva, že informácie o zložení vody v rieke sú im neznáme. Nedokážu zdôvodňovať možnosti znečistenia rieky, dôsledky znečistenia a možnosti riešenia. Decká v tejto prvej časti monitorujú rieku Kysucu zo stránky makroskopických bezstavovcov alebo z biologického hľadiska, ale je to len také orientačné, pretože na správny monitoring by sme potrebovali veľmi dlho času, veľa času a hlavne pravidelnosť, aby sme tu chodili. Ale je to jeden z takých indikátorov podľa toho, že aké tie makroskopické bezstavovce tu nájdeme, už oni same nám dávajú informácie o tej kvalite vody. Na to, aby sme bližšie určili kvalitu vody, budeme v druhej časti odoberať vodu a túto vodu budeme následne na fyzikálno-chemické ukazovatele monitorovať priamo v odbornej učebni chémie. Takže bola som minulý rok na stredoškolskej odbornej činnosti, kde som išla s prácou sprievodca ochranou prírody Kysuc, kde som sa zaoberala rastlinami, živočíchami a drevinami, ktoré sa nachádzajú v oblasti Kysuc. A mala som tam aj vlastne výskum rýb od pána Majského, ktorý robil tento výskum a ja som to tam len poznamenala, že on to tam robil, aby to bolo zhrnuté. No a tento výskum poukázal, že na Kysuci, že sa vyskytujú aj dosť vzácne druhy rýb, ako je ruské slerov napríklad, alebo plž vrchovský. Takže myslím si, že netreba hovoriť o rieke Kysuce, že je znečistená, pretože nie je to úplne tak, že je dosť čistá a treba ju aj tak zachovávať a neodhadzovať tu odpadky do nej a tak. Sice nie je úplne čistá, ale zase nie je úplne znečistená.
Dá sa zistiť rozbor vody buď po chemickej stránke, alebo nám aj čistotu vody poukazujú tieto makroskopické organizmy. A práve to, že sme ich tu našli, znamená, že je táto voda akože čistá. Žiaci študijného odboru Technológia ochrany a tvorby životného prostredia Strednej odbornej školy drevárskej a stavebnej Krasnov nad Kysucou disponujú už potrebnými teoretickými a praktickými skúsenosťami vo vzťahu k rieke Kysuca, dokážu rovesníckym vzdelávaním východiskovú situáciu žiakov základných škôl zmeniť, zvýšiť záujem o chémiu, environmentálnu výchovu formou vedeckého bádania nad rámec výučby v základných školách. Momentálne prebieha chemický rozbor vody na základné fyzikálno-chemické ukazovatele. Toto prebieha formou rovesnického vzdelávania, kedy pri každej skupine žiakov zo základnej školy je žiak našej školy, ktorých usmerňuje, ukazuje, ako sa to robí a potom v ďalšej časti budeme vyhodnocovať. Takže aká je voda, to ešte ste nezistili? Na to, aby sme mohli povedať, že aká je voda, tak momentálne dnes sme z tých fyzikálno-chemických ukazovateľov nezachytili ani jeden vo zvýšenej miere. Je to aj tým, že posledné dni pršalo, voda je pomerne zriedená a to nasvedčuje tomu, že dnes tá voda bola označovaná ako čistá. Dúfame, že zvýšime záujem žiakov základných škôl o prírodné vedy so zameraním na predmet chémia, prevedením praktických analýz ukazovateľov vody, uvedomíme si potrebu starostlivosti o vodné zdroje, zvýšime environmentálne povedomie vo vzťahu k životnému prostrediu a zbudíme záujem žiakov o výber budúceho povolania.